lajkovať na obrazovku, normálne, že bude takto klikať a veľmi by ste mi tým pomohli, alebo ak by ste si na mňa follow, keď pôjdete na môj YouTube kanál, dáte mi odber, napríklad to. Dobrej poručíku, generále, zdravím, Christian Pro, čauko. 3, 12 ľudí, všetky vás tu zdravím. Koľko ľuďom toto video mám zdieľať? Dobre, som tu. Ako sa máte... Ďakujem ti za TikTok, Kristian, akože. Kristian, a ďakujem ti za live pšánie ešte k tomu a činku. Ďakujem. Choďte mu dať odber. Áno. Akože tým by ste mi pomohli najviac, ako viete. To je taký jeho tretí brat, nie, Robert? Keďže idete na môj YouTube kanál, ktorý mám v bio, volám sa takisto ako tu, Matrix_GP, a keďže mi tam dáte odber, ja vám dám follow. Není zač, pozdrav do videa. Čauko, zdravím vás všetkých.